Podľa mňa to bol taký snový začiatok, čiže ja som prekvapený, som prekvapený a ja hovorím, že bojovali sme a myslím, že sme vyhrali zaslúžene, aj keď Bardejov mal nejaké šance, ale myslím, že tá snaha bola na našej strane. Tá cnosť po 3 bodoch bola väčšia na našej strane, určite. Ja ešte neviem, ak máte nejaké otázky, ale ja by som sa chcel poďakovať hlavne fanúšikom, lebo práve možno oni si aj neuvedomujú, aké to je, ale myslím, že 1400, 1500 ľudí, to je, my hráme pre nich, my nehráme pre niekoho, my hráme pre fanúšikov a bol by som rád, ak by chodili v takom počte. Dnes večer si myslím, že sme videli zaujímavý zápas z oboch strán, úspešný pre domácich. Prvý polčas, takých 25 minút, 30 minút, pol hodinu hry sme mali vo vlastných rukách, ale k streľbe do nejakej finálky sme sa nedostali. Šancu, ktorá sa naskytla v závere polčasu, Andraščík to zle zrealizoval. Takže možno zaslúžená remiza. Po polčase aktivita z jednej strany aj z druhej strany. Snaží sa strhnúť víťazstvo na svoju stranu. Bola obojstranná, ale bolo cítiť na domácich. Aj keď my sme mali do tej prvých 15 minútach druhého polčasu 2 tutové šance a pokiaľ takéto šance my nebudeme premieňať, tak nemôžeme pomýšľať na zisk nejakých bodov na superových ihriskách. Domáci si myslím, že dali trošku viac srdiečka do tej hry, viac bojovnosti a toto im prinieslo dnes očakávané, ale si myslím, že zaslúžené víťazstvo. Môžeme domácemu trénerovi pogratulovať a my sa musíme zamyslieť nad niektorými výkonmi, ale ideme ďalej, súťaž je ešte len na začiatku, takže verím, že im to doma vrátime. Snažili sme sa ich nepúšťať do šanci a prichádzať do rýchlych protiútokov. Celkom sa nám ten kolmý prechod dáril, ale nejak sme sa nedostávali do šanci, ale dokázali sme supera brániť aj v tých ťažkých situáciách, keď už naozaj sa otočil čelom v bráne a potom tá výborná kombinácia na jeden dotyk, ktorá nám robila problémy, ale našťastie dnes obrancovia reagovali dobre, takže sme to ustáli. A v druhom polčase sme povedali, čo musíme urobiť, aby sme tú zbraň superovi zobrali a naozaj začalo sa hrať tak va-bank, by som povedal, oboj strane. No, nás neopustilo šťastie pri tej prvej šanci. Hneď potom sme síce v zápätí mali my, čo sme nedali, ale mal som taký pocit naozaj, že ako keby sa super buď uspokojil s tou remízou, že už nedával toľko síly do toho zápasu. Takže sme začali vyhrávať osobné súboje, začali sme sa presadzovať, no, prišli aj pekné šance a prišli góly. Máme z toho obrovskú radosť, lebo sme v takej testovacej fáze, že v podstate nevieme, na čo v tej súťaži máme. No. V tom Prešove sme takými školáckými chybami prehrali, dnes to zase vyšlo. Jasné, že sa musíme na tú súťaž nastaviť, ale zase som spokojný s tým, že tí chlapci fyzicky stačia a že sa na súťaž tešia. Naozaj, ako povedal Stano, že hrajú to tak, aby urobili tým ľuďom na tribúne radosť. Robo Ujčík 7 mesiacov nehral po operácii. No, v podstate nemal klub, tak sme ho zobrali, by začal s nami trénovať, keď si niečo nájde, ale on je popradský chlapec, je kamarát, viackrát, keď nemal angažma s nami trénoval, tak sme povedali, nech sa rozohrá u nás. No, tým, že nám sa zranil Michlik, čo je náš kľúčový hrotový hráč, tak naozaj sme boli dosť hore bezradní. No, Robo nakoniec súhlasil, v priebehu týždňa sa to dotiahlo sa to vlastne v piatok včera, keď manažer priniesol jeho registračku a musím povedať, že nám veľmi pomohol, to je skúsený, silný hráč hore, udržal loptu, takže sa nám hralo podstatne jednoduchšie. Myslím si, že bez neho by sme nemali šancu s týmto silným Bardejom. No, ja som si dovolil dosť také slova, že tu bude chodiť nad 1000 ľudí a že to ako bude tá kulisa. No, tak som rád, že prišli aj po tom nevydarenom zápase s Prešovom, teda nevydarenom výsledku skôr ako zápase, tak by som to povedal. No a ja dúfam, že sa budú chodiť zabávať ďalej na futbal. A je to taká vzájomná symbióza, tí chlapci naozaj robia, čo môžu a tí diváci to oceňujú a tým pádom sa to celé kumuluje do tej pozitívnej atmosféry.